Vitajte v Akadémii grafika. Som Ľubomír Šarišský a vy, keďže ste navštívili tieto stránky, sa chcete pravdepodobne stať súčasťou veľkej affiliate kampane, ktorá práve prebieha. Som veľmi rád, že ste tu. Práve dnes máte možnosť získať 70 eur len za jednoduché odporúčanie môjho vzdelávacieho programu vašim známym i neznámym. V slovenčine sa affiliate marketing často označuje ako provízny predaj. V prípade tejto kampane sa ale nejedná o žiadny váš predaj. Vy len môžete získať províziu za niečo, čo stojí iba váš čas. Ak poznáte tvorivých ľudí, priateľov, ktorí sú bez zamestnania, alebo tých, ktorí so svojou prácou nie sú spokojní, podnikateľov, ktorí bezhlavo míňajú peniaze na reklamu, alebo ktorých môžu zaujímať tajomstvá grafiky. Stačí, ak týmto svojim známym odporúčite akadémiu, ktorú som pripravil na apríl tohto roku, a oni sa zadarmo dozvedia informácie, ktoré im môžu uľahčiť, ale aj zmeniť celý ich doterajší život. A pokiaľ sa im táto akadémia zapáči a budú pokračovať ďalej v Akadémii grafika profesionál, tak v takomto prípade vy zarobíte 70 eur za každého človeka, ktorý si zakúpi vzdelávací program Akadémia grafika profesionál. Takto si môžete veľmi rýchlo a ľahko zarobiť desiatky, ale aj tisícky eur. Záleží len na vašej šikovnosti a chuti využiť túto jedinečnú príležitosť. Stačí, ak sa v tejto chvíli zaregistrujete na tejto stránke, vypíšete potrebné údaje a o chvíľu získate prístup do vašej osobnej sekcie a zároveň vám bude pridelený unikátny kód. A nie len to. Svojou registráciou sa k ničomu nezavezujete a získate informácie a návody, ako funguje affiliate marketing. Tento systém funguje bežne po celom svete. Je to doporučenie za províziu. Je to legálny, seriózny, jednoduchý a rýchly spôsob zárobku. Staňte sa aj vy, aj vaši známi, fanúšikmi Akadémie grafika na Facebooku. Vy ako affiliate partner môžete len získať. Zistíte, ako taký affiliate funguje, čo môžete využiť aj na iných podobných projektoch či online obchodoch. Teraz už len vyplňte formulár, zaregistrujte sa a sledujte, ako prebieha kampaň Akadémia grafika. Teším sa na spoluprácu s vami a na všetkých, ktorí chcú byť jednoducho graficky gramotní.